Wow, čauže, to je Daniel 00802 a to som opäť ja. Tu je tam 339. Čau! Máme líny. Vyhoďte, že sa vám to nepočuli, ja viem, že sa vám to páči. A dneska som stal u tady. No, včera som stal u tady, he. No. Pozrajte telku. Ukážeme vám Topiho sestru. Tu je. No. Ty si pozri sa, budeš na počítači. Ukáž sa. Poď. Budeš na počítači. Poď. Tak sa natáčaj iba. No čo sa pozri. Natáčaj. A tam no. Aby spadne, keď nechce. No. Bez mňa. To je Daniel 02802. Ale keď to bude cerovať, tak to je tvoja vytina. Čo? Čo robíš, že si mi chcel natáčať? Dneska ideme na Triton opäť, a ešte raz sme boli. A dneska ide stavím 3000. Josegov. A stavím 3000 menov. To dáva, to sú vlastne like, tancujeme tango, A počúvajte ľudia, my sme boli včera na Tritone, na tom tobogane dlhom, čo ide dole, ne. Počkajte, viete, keď je to tobogan, čo ide rovno, ne ten točiaci, no. No, tak sme išli rýchlo, a viete, jak sú toto prekážky, aby sme nenastúpali na druhé. No tak ja som sa tam obravil, som kúkal hore na Daniela, a tak sme kúkali, že som sa z neho začal rehotať a som sa skoro utopil. On sa skoro utopil, alebo sme išli na ten rovný tobogan, ne? A ja som išiel dole, no to sa mi plavky vzali do ryti. Vicky, povedzte ahojte. Ahoj. No. Tabinka si, dobre. Takže, ďalej, čo to bude? Neviem, čo to bude. Takže zajtra to bude flip, fakt. Čo? Dneska to bude fakt flip. Ako idete dole, na Triton o 15:00 sme tam. Budeme natáčať možno. Budeme to natáčať. A ako idete dole to plavky, tak sa vám zareču do rytiere, tak točilo, tak vám vytočilo to laho, no, ten môj melier, tak tam je gačky, si dávam dole gačky, no viete, chce spraviť stripky, dávam dole gačky, aj honí, pokryte, honí, už svojho pinduráka skill, no, takže ďalej, neukazuj toho malého, to som už skvarku, ty uchylák, no, takže, čo budeme ďalej robiť, Takže, potom ešte, ak idete po tom rovnom tobogane, tak sa ide dole, tá sveka voda do očí, a akurát som začala nadýchnuť, a tá tady došla do očí a aj na tom krúťacom. Sme boli na krúťacom, aha. Tak po bruchu sa ide. Tak sme boli na tom krúťacom, čo ide veľmi dobre. Ja som sa rozbehol, chytil som sa na to. Som vystal po bruchu a tak mi to rehnalo bruchu, aké by čiaročky. Hej, to aj neviem, ale... A pri Fialovom som toto aut celý, počuj, ja sme išli dole, ne? No. No tá, diga, čo som spravil? No. Ja som išiel dole. A ja som behal potom. Vieš, ako máš už pred Fialovým, ne? No. No a som chcel ísť po ryti, ale neišlo. Začal som zapotajal, som utekal a na ružovom som nadebal hlavu do ladu. A to je Tabiho grk. No fuj, ty uchyl do ryti. To je Tabiho sestra. Dobrý. Čo? Ty sa prestal robiť za seba. Debila. Normálne buď. Počkajte. Takže, ja vás opäť zdravím.
Dneska budeme natáčať na Tritone. Čaute, zastavte sa. Zastavte sa dneska, o 15:00 budeme tam. Je 9.7. Príďte tam. Bude sranda. Ale sa, tak kde mám? Neviem. Tak pohľadáme. Kde sa zväčšila zeme guľa, dokonca aj vás. 9.7.2013 budeme na Tritone, takže dneska poďte tam. Zdravím vás. Dneska tam ideme. Pozrite si naše fejsy. Aby hot face. Môj face. Takže uvidíme sa dneska tam! Kto súhlasí? Like! Takže, čo?